Koho si vyberiete? To buďme z kraja, Miška. Mišo? Zlatého, hej. Ja, z kraja, veď aj tam je kraj. Ale odtiaľ pretiahnutie príjemnejšie, lebo odtiaľ to sa facká. Áno, odtiaľ to je pretiahnutie úplne najpríjemnejšie. Martin je DJ na svadbách. Martin je kuchár na svadbách. Martin pestuje sukulenty. Na svadbách. Na svadbách. Niekedy som aj holič. No, na svadbách. Máme tu viacerých hostí dnes? Áno. Mám tomu rozumieť tak, že je tu dnes kapela? Áno. Prešové na Tomášikovej to poznajú? Hej? No, skúsiš? Neviem teraz, kto by to tak mohol byť asi. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.